Ja vás vítam u nového videa nie z Majsa Makar, je to z War of Bliss a ideme na to. Takže boom shakalaka boom, spúšťame, ako sa to volá, gravitačnú silu spúšťame. Takže ideme na to. Boom shakalaka boom. My zostrieľať všetkých. Rýchlo a zvesilo. 1. Takže vystrieľame všetkých. Boom shakalaka boom. Tu hrajú jak Radio Express TV, to nič. Jeden protivníkov, tu máme VV383, to je šunka. Hľadám z nás nezabijú. Dúfam. Nabijeme, dáme si APčka. Tak ideme na to. Tuto berem driftem skoro. Možno pojedem po jednom páse, teraz zákrutu. Zatiaľ nikoho nevidno. Vidím tam na druhej severná strana. Útok. Tu máš za 300. No poď sem, ty hajzle, poď sem. Au, kurník s ním. Čo to má byť? A to musel taký veľký stíhač do mňa páliť. To je hajzel. To je hajzel. Tak zobrať mi životov. Bože, s tankom. Ach, cípáci. Ideme ďalšiu bitvu. Zoberieme toto. Tu ideme Tokyo Drifty s týmto robiť. Tokyo Drifty. Tokyo, točím to 60 fps, by to malo byť optimalizované teraz v pohode. Takže ideme na to. Tak idem k zabijákom druhým, čo nás chcú zabiť, my ich ideme odstrániť. Takže jedem. Tu skočíme si pár skokov a dodáme Tokyo Drift. Psi. Poď. Zabij ho. Au. Poď. Au. Som mŕtvej, do prdele. Cajrajchy. Prdele, ja zabudem, že to není tank riaden. Nemá veľa životov. Takže ideme na to, druhá, tretia bitva. Tak jedem. Tu máme... No, uvidíme. Plán je taký, zabiť týchto umáčov. Takže asi pôjdeme cez stred, alebo nepôjdeme. Uvidíme, ako to vznikne, tak potom uvidíme. Skúsim ísť cez stred, tam nikto nebude, je tu. Zmizol hneď rýchlo, dúfam, že nikto nepríde ďalšie. Prišiel, aby prdol sa na mňa, to je jasný. Teď si idú asi na tú druhú stranu, ako vždy. Chcípáci. A kam idete, chcípáci? Brzdíte na... Tak zastaňte menou zákona. Alebo dostanete do rice. Do prdele. Dobre, tu schytaj, máš to tam, už je mŕtvej. Jedem. Brzdím. Ha! Brzdil som ťa, nič si mi neubral. La.
Dawaj, dawaj, dawaj. Rozbeh, rozbeh. Bum. Bum. Do riti. Rozbeh. Poďme, poďme do neho, ideme nabúrať. Rush B, rush B, rush B, rush B. Rush B, rush B, rush B. Rush B. Ja som do neho nestrelil, on odletel asi. Zemetrasenie. Opitej! Menej pí! Aha. A pecerka som si zabudol dať. Ale ja už nemám pecerka, aha. Tak nic, no. Poď sem, zdechni. Do prdele, on mi ho zabil. Do rice. Aj poď sem, poď sem, poď sem. Emil, no ty. Dostaneš, Emile. Poď sem, Emil. Papierový Emil. No iste sa odrazí od tohto Cajrajchu. Ja mu ukážem, ty. Hovado. Ty. Len lietaj tu. Ty popcorn. TV. Ty popcorn. No letel jak papier. Zase sme prerobili. No to je nič nové. Môžem to zrušiť? XDD. Nahrávanie do prd. Aha, dobre, už nič. Tam sa to nedalo zrušiť aj. Tak nič, tam sa to nedalo zrušiť ešte, že mám to SOC. Za 4 kreditu. A jeden. To jedem. Rýchlosťou. No, mouse, no to je super. Dúfam, že nestretnem toho mouse ako minulé s Fiffolkom 0 som stretol Malza a bolo... Nie, ja som stretol toho Grilla aj minulé. Ten ma zabil. Hajzel, tedy minulé. A nebolo to tako počuť, no. To bolo také na rýchlo video, viete, tak. Bolo to rýchlo, som to stihol zostrihať. Divím, ja som bol asi turbo strihač. Ajajaj. Tu máš 4. Mouse. Plný gaz. Za ním. Jedem za Mausem. Zdechni Mause. Ha! Zomrel Maus. Yes. Maus mŕtvej. Maus odstránen. Ideme za. Na stred tam tých zrušiť. Na vstu, ako sú... To neukážem. Ako je tá vlajka, tak tam ideme. Abo neideme, možno počkaj, počkaj, si rekol. Tu máš za 362. Ideme ku vlajke jeď. Mouse to reže. Plný gas. Ja to berem zákrutou po 2 pásoch. Sem Sheridane. Dám ti Sheridan. Si taký pekný tamten. Už. Sheridan. To je hajzel. Ja som nemal Sheridane. Si myslíš, že ma zabiješ? Bum. Ty Sheridan.
Vyjebaný šrian. Choď do vesmíru, ha! Ha ha! Heee! Choď do vesmíru. Hang. Tu máš nie Sheridane. Zemreme, lelelelelele. Do prdele. Keby ešte chvíľu mohol počkať, ja už som ho mohol zabiť. Pre nás to nevypadá dobre. Ani pre Mausa to nevypadá dobre. Mause, zaber. Poď. Zabij ho, poď. Poď, strieľaj. Ne, čo robíš, Mause? Si mal strieľať potom. Na čo si búral? Posledný tank tu je. Aha. Ja už zomrel. Aha, tak nič. Už nie je posledný tank. Žiaden. Dobre, toto je koniec videa z War of Blizu. Takže čau.